Prosím, aby sme postali k modlitbe. Bože Otče náš, ďakujeme, že v Pánu Ježišovi Kristovi môžeme túto pieseň spievať zo srdca. Sme rodinou skrze Tvoje dielo a sme týmto spôsobom povzbudení a oslovení, aby sme tak spolu aj žili. Ako bratia, sestry, zmierení drahou obeťou Tvojho Syna, Pána Ježiša Krista. Ďakujeme za tento večer, za našich hostí, ktorí prichádzajú z ďalekej Kanady, Windsoru, za odkaz, ktorý majú pripravený pre toto naše zhromaždenie. Vyprosujeme, aby bolo v pravde a pod vedením Tvojím a naše srdcia podobne otvorené a hotové počuť a konať, robiť, žiť podľa Tvojej vôle. To je naša prosba a to je aj tá hlboká, skrytá túžba našich srdc. Ďakujeme za to. Amen. Brat Janko Vlček, pre všetkých Vavrišanov pojem. Je to už tiež dôchodca, ale od malého chlapca rásol medzi nami do obdobia Pražskej jary, keď potom s Rastom Stupkom odchádzali za oceán. A žijú tam dodnes. A my sme vďační, že aj z jeho iniciatívy sa to stalo dnes pravdou a skutočnosťou, že naši bratia, drahí hostia, my ich za chvíľu predstavíme, nám budú dnes slúžiť. Som rád, že ste prišli aj zo sesterskej cirkvi evanjelickej a že sme spolu s vami trošku zaplnili aj toto miesto. My sme malý zbor, je nás 20 členov a to niektorí ešte aj mimo Vavrišova, takže dochádzajú a sme už v tom veku vysokom biblicky. Prvé číslo 70, moja to má aj vypočítané, že koľko percent je nás tu takto. Ale to nie je dôvodom, aby sme lamentovali. My sme vďační Pánovi za život, ktorý aj v šedinách môže byť životom užitočným a prinášať ovocie. Ja nebudem to naťahovať veľmi, ale bol som tak usmernený, že by som mal ja niečo na začiatok povedať o práci, o tom pohybe a hnutí, ktorý tu vlastne ešte pred prvou svetovou vojnou na Slovensku pre nás starších viac, pre mladších menej známy. Ľudia odchádzali za prácou do Ameriky. A aj medzi svetovými vojnami tak bolo. No tak dovolte, aby som to uviedol krátkým slovom. Veľmi krásny verš som našiel v Biblii, 2. Korinťanom 9.12. Znie takto. Služba lásky nie len, že doplňuje nedostatky svätých, ale rozmnožuje aj vďačnosť mnohých k Bohu. To je krásne slovo. Služba lásky. To sú vlastne tie drobné kamienky a pestrej mozaiky histórie Vavrišovského zboru. Službou lásky začal Duch Svätý koncom 19. storočia,
budem vrajať krátke vety, aby si mohol preložiť. Koncom 19. storočia konať svoje dielo medzi nami tu, na, aj v našej dedine. A taká je Božia láska dodnes. Božia láska navracia do ľudských srdc skutočný život. Dovolím si to tak povedať, že z Božej milosti, z Božej lásky sme, čo sme. A skutočne žijeme až vtedy, keď sa necháme jeho láskou meniť. Božia láska totiž nehľadá svojho vlastného, nemyslí na zlé, všetko znáša, všetko verí a všetkého sa nadeje. A tak z evanjeliom a službou lásky sa menili životy ľudí aj v našej dedine. Vzťahy medzi ľuďmi. A jednotlivci, ktorí boli zasiahnutí Božou láskou, boli oslobodzovaní zo svojich vášní. Nenávisti, ohovárania, alkoholizmu. Zo všetkých bied, ktoré nad človek tu poznáva v živote, Božia láska oslobodila. A ľudia a vzťahy medzi nimi dostali nový rozmer, prišla jar a začal sa prebudzať život ľudských srdc. A zrodil sa aj tento zborček a takto je to dodnes. Možno dnes, ako som v začiatku uviedol, v menších rozmeroch, ale služba lásky cez Ducha Svätého v nás doplňuje nedostatky svätých a rozmnožuje našu vďačnosť k Bohu. No a teraz niečo z toho pohybu. Už pred prvou svetovou vojnou, ale aj medzi svetovými vojnami odchádzali naši ľudia za prácou do Ameriky. Mnohí z nich tam zostávali, nevrátili sa naspäť do kraja, ako sa hovorilo, už sa nevrátili naspäť. A slovenskí historici uvádzajú, že v tomto čase pred prvou svetovou vojnou sa vysťahovalo do Ameriky 7000 Slovákov. A potom pozdejšia štatistika, a to je Václav Vojta v dejinách československých baptistov, uvádza, že roku 1941 žili v USA 2 milióny Čechov a Slovákov. To je citát z knihy Niesli svetlo evanjelia. No, ale jeden rozmer bol títo prisťahovalci, že vlastne prišli do inej kultúry, do inej spoločnosti, rozšíril sa ich pohľad, obohatil v prostredí iných národov v Spojených štátoch. A popri tom ešte aj iný duchovný rozmer je tu. Naši ľudia postupne vnikali do reality života viery vonku. Naučili sa reč, angličtinu, prekladali do slovenčiny duchovné piesne, prípadne aj inú duchovnú teologickú literatúru. A títo naši ľudia sa tam na vlastnej skúsenosti presvedčili, že evanjelium naozaj je tým spojivom. A že my voľakedy ďalekí, ktorých delili hranice, delí reč, delia všelijaké rozdiely, stali sme sa blízkymi v krvi Kristovej. A to poznali aj naši vysťahovalci. A teraz niekoľko čísel, to bude možno brat sa zaujímať, respektíve faktov. Prvý slovenský kazateľ v Chicagu bol Eduard Čatloš. To zase citujem z tej knihy Niesli svetlo evanjelia. Rok 1896-1968. Narodil sa v susednej dedine v Liptovskom Pretre. Ale druhým bol Vincent Peter Stupka, druhý kazateľ v Chicagu, známy pre nás aj ako vojenský kaplán, z niektorých prekladov anglických piesní tiež ako prekladateľ. Tretím kazateľom
bol Ján Pavel Piroch. Narodil sa 1902 v Jelšave. Tak. A druhý slovenský baptistický zbor bol založený 1910 v Monaku a vznikol misijnou činnosťou bratov Ondreja Slabeja, Jána Tomčíka a Milana Števčeka. A ďalší zbor vo Filadelfii, kde pôsobil doktor Andrej Slabej a Pavel Bednár. A ešte spomenieme mená ľudí, ktorí z Vavrišova odišli a z tohto nášho hniezda duchovného. Tomčíkovci, Gutovci, Lubelán, Gažovci. A významní potom pozdejšie, medzi dvoma svetovými vojnami, významný manažér a ekonom z toho slovenského zboru vo Vincore. Brat určite ešte na neho pamätá, je to brat Šramo. Šramo, áno. No a po Pražskej jari obohatil zbor v Kanade brat Janko Vlček, ktorý vlastne nám toto stretnutie aj pripravil. A už posledná veta, ešte sa zmienime o tej iniciatíve profesora Václava Králička. V roku 1909 bola založená Únia slovenských baptistov v Amerike a roku 1912 bola v Pounde, Pound, Wisconsin, zriadená Československá baptistická konvencia v Amerike. A jej riaditeľom dnes je brat Stan Mendel, ktorého srdečne, áno, myslím, že prezident Československej, ale srdečne pozdravujeme, vítame drahého brata a tiež brata Darka Sirackého, ktorý je tajomníkom aliancie. A vítame aj vás, naši milí bratia, brat Pavel Šinko, člen predsedníctva International Needs a brat Jan Seleš, podpredseda Bratskej jednoty baptistov a kazateľ zboru v Bratislave. Ďakujem, že ste túto formálnu vec uniesli, ale bolo to treba povedať a my teraz budeme spievať spolu pieseň a potom prenecháme slovo, Božie slovo, nášmu bratovi Mendlovi. Tá druhá pieseň, ktorú spievame, je číslo 310, pieseň o jednote. I'm so happy to be here with you this evening. Som veľmi šťastný, že dnes večer tu môžem byť spolu s vami. Along with my executive secretary Darko Siracki. Spolu s výkonným tajomníkom Darkom Sirackým. As your pastor spoke about the history here at the early part of the 1900s. Ako váš kazateľ hovoril o tej histórii zo začiatku tých rokov 1900. I thought tonight we are a little bit like brothers who have been apart for 100 years. Tak som sa trošku cítil súčasťou toho z tej storočnej histórie. And we come back together when we each have
a piece of a map that fits perfectly together. A že sme sa tu stretli a každý z nás má kus tej mapy, ktorá tak spolu perfektne zapadá do seba. I'm so happy to bring you warm greetings from the Czechoslovak Baptist Convention of the United States and Canada. A som rád, že vám môžem priniesť veľmi srdečné a vrelé pozdravy od Československej baptistickej konvencie od bratov a sestier v Spojených štátoch a v Kanade. It was formed just about the very same time that your pastor was talking about. Its first convention was 1908-9 in Chicago, Bohemia. A bola to táto konvencia sformovaná tak, ako váš brat kazateľ hovoril, v roku 1909 v Chicagu v zbore Bohemia. The Slovaks and the Czechs who came to Canada and the United States in the early 1900s. A Slováci a Češi, ktorí prišli do Spojených štátov a Kanady na začiatku 20. storočia. Formed churches. They wanted to worship and keep their faith. Tam vytvárali zbory a chceli spolu oslavovať Pána a udržiavať svoju vieru. So various churches were formed, including ours in Windsor in 1927 our church began. A teda utvárali tam, zakladali tam tieto zbory a aj tento zbor vo Windsore vznikol niekoľko rokov neskôr v roku 1927. And if you look on that list of 13 people, I heard one name I recognized, Lubelon. A medzi tými zakladateľmi tých 13 ľudí alebo koľko tam bolo, tak počul aj také známe meno, teda medzi tými, čo si čítal ty teraz, Lubelan. And perhaps there were others. A možno aj ďalší teda. Certainly when I arrived many years later at Grace, I remember John Vulček was one of the first people to welcome me. A ja som tam prišiel do zboru mnoho rokov neskôr a vlastne Janko Vlček bol jeden z tých ľudí, ktorí prvý ma tam vítali v tomto zbore Grace, milosť. And at that time his aunt Mrs. Schrammer was there and also there were the Lubelon family, the Goot family. A tiež teda si pamätá na brata Schrammu a na rodinu Lubelanovcov a rodinu Gutovcov. So we thank you. Thank you for seeding the church in the new in Canada and the United States. A teda sme vďační tomu, že aj títo ľudia tam prišli a pomohli tam založiť ten zbor v Kanade a v Spojených štátoch. And now our convention this year is having its 106th conference. A naša konvencia bude mať tohto roku už 106. výročnú konferenciu. And Darko and I wanted to come and visit the churches, the leaders, the people of the Czech and the Slovak republics. A Darko a ja sme tak chceli prísť sem a navštíviť zbory ľudí, hovoriť s vedúcimi tunajších zborov ako v Česku a na Slovensku. Our people still remember the countries from which they came and they want to bless them, they want to see the gospel being spread in the Czech and Slovak republics. A ľudia, ktorí sú tam u nás, stále si pamätajú, odkiaľ pochádzajú a chcú požehnať vlastne aj nám tu a teda tešiť sa z toho, že evanjelium sa šíri aj tu u nás na Slovensku a v Česku. So we are so happy to be here and to have this opportunity to meet with leaders of the Slovak Baptist Union, to be here tonight, to spend some time with pastors in the next few days at your conference center. Takže sme vďační Bohu a sme šťastní, že môžeme tu byť, stretávať sa s vami, byť na shromaždeniach, byť aj s tými, ktorí momentálne vedú baptistickú jednotu na Slovensku aj v Čechách a byť aj potom so všetkými, alebo teda s viacerými kazateľmi na stretnutí, ktoré bude v tieto najbližšie dni tu v Račkovej doline. I remember when I first came to the church 28 years ago. Pamätám si, že keď som prvýkrát prišiel do zboru pred 28 rokmi tam do Windsoru. John Vulček had me to his house and he was showing me pictures with great pride of his country. A viem, že vtedy ma Janko Vlček pozval ku sebe domov
a ukazoval mi fotografie a bolo z neho cítiť takú hrdosť na svoju rodnú krajinu, na svoju vlasť. And he said, maybe one day you can go and see for yourself. A hovoril mi vtedy, že možno jedného dňa budeš mať príležitosť ísť a uvidieť to na vlastné oči. And I'm so glad that that has happened. A som veľmi šťastný, že sa to takto udialo, že to môžem vidieť na vlastné oči. And I'm happy also to have the privilege tonight to break the word of bread, the bread of life to you, the word of God. A tiež som rád, že môžem spolu s vami teda lámať ten chlieb Božieho slova a zdieľať sa s vami s Božím slovom. The scripture or the text is 2 Corinthians chapter 3 verse 4. A ten text, na ktorý budem hovoriť, je napísaný v druhom liste Korinským v 3. kapitole. I'm right through to chapter 4 verse 1. A až od 4. verša po 4. kapitolu prvý verš, čiže druhý list Korinským, 3. kapitola, od 4. verša po 4. kapitolu, prvý verš, kde takto znie slovo v mene Pánovom. Povstaňme z úcty k Božiemu slovu. Takúto dôveru máme skrze Krista k Bohu. Nie, že by sme boli schopní vymyslieť niečo sami o sebe, už ako sami zo seba, ale naša schopnosť je z Boha. On nás uspôsobil, aby sme boli služobníkmi novej zmluvy, nie litery, ale ducha. Lebo litera zabíja, ale duch oživuje. Keď už služba smrti literami do kameňa vyritá, bola taká slávna, že synovia izraelskí nemohli hľadieť do tváre Mojžišovej pre jas jeho tváre, ktorý bol pominuteľný, akože by služba ducha nebola o mnoho slávnejšia. A keď už služba odsúdenia bola slávna, o čo slávnejšia je služba ospravedlenenia. Lebo aj čo bolo oslávené, stráca slávu v porovnaní s prenesmiernou slávou novej zmluvy. Veď keď je slávne, čo sa pominie, o mnoho slávnejšie je, čo zostáva. Keď teda takúto nádej máme, počíname si celkom otvorene, a nie ako Mojžiš, ktorý si položil závoj na tvár, aby synovia izraelskí nehľadeli na koniec toho, čo bolo pominuteľné. Ale ich mysel sa zatvrdila. Ten istý závoj ostáva totiž až do dnešného dňa pri čítaní starej zmluvy a neodkrýva sa, lebo ho odstraňuje len Kristus. Až po dnes, kedykoľvek čítajú Mojžiša, leží im závoj na srdci. Ale hneď ako sa obráti k Pánovi, závoj padne. Veď Pán je duch, a kde duch Pánov, tam sloboda. My všetci, akoby v zrkadle, spatrujeme s odkrytou tvárou slávu Pánovu, ako duch Pánov premienia nás v ten istý obraz zo slávy do slávy. Preto keď z milosti máme takúto službu, neochabujeme. Amen. When you visit different places, you soon discover that people in different places live differently than you do. Keď navštevujete rôzne miesta, veľmi rýchle zistíte, že ľudia na tých rôznych miestach žijú inak, ako žijete vy. There is different climate. Je tam iná klíma. Different culture. Iná kultúra. And especially different language. A samozrejme a špeciálne iný jazyk. In the United States, in Florida, there is a phrase that they use to say they hope you come back, but they don't just say I hope you come back, they say you all come back now. A na Floride majú taký špeciálny výraz, keď hovoria nielen, že teda vrátite, že dúfajú, že prídete opäť späť, ale hovoria tak zvláštne, že prídete teraz hneď späť, ako čím skôr. And to my Canadian ears, that sounds strange. A pre moje kanadské uši to znie tak zvláštne, toto ich porekadlo. And I smile when they tell me that I have an accent, because I think they have an accent. A oni si myslia, že ja mám taký prízvuk a ja si myslím, že oni majú prízvuk. For a time I lived on the east coast, my wife and I, Heather, we lived on the east coast of Canada in the Maritimes. A
predtým, keď som s mojou manželkou Heather žili na východnom pobreží Kanady. We lived there for 3 years when I was studying to be a pastor. A bývali sme tam 3 roky, kým som študoval, aby som sa stal kazateľom. And they had a different way to use the word, the English word some. A mali iný spôsob, ako používali anglické slovo žalm, myslím. Normally when you say some coffee or some bread, you mean a little coffee or a little bread. A inak nie, teda používali slovo nejaký, akože keď hovoríte, že nejaká v angličtine nejaká káva, nejaký chlieb, tak myslíte vlastne, že nejak málo, menšie množstvo kávy alebo chleba. But they use that word some in a different way. If they were to say that was some storm or that was some story, they mean what a big storm, what a big story. A oni to práve naopak, oni pod tým rozumeli, keď použili to slovo nejaký ako sám, tak mysleli, že aká veľká, povedzme, burka, alebo aký veľký príbeh. Teda nie malý, ale veľký, naopak. And so I want to borrow that way they use the word some and apply it to ministry and to talk tonight about some ministry, some God. A ja teraz chcem použiť tento ich spôsob používania toho slovička nejaký ako sám a vlastne hovoriť o tej veľkom Bohu a veľkej službe. And so that means what a big ministry, what a big God we have. A teda v tom význame, že akú veľkú službu, ako veľkého Boha my máme. Paul writes to the Corinthians, as Brother Jan read for us this evening, we have this ministry. A Pavol píše vlastne v tom liste Korinťanom, že my máme takúto službu. And if we have it, it means we must have received it. A keď vlastne sme dostali túto službu. So the first thing I'd like to say this evening, we have this ministry to receive. A teda prvá vec, ktorú chcem dnes večer povedať, je, že ak máme mať túto službu, tak ju najprv musíme prijať. A church fellowship, a church like yours, which I understand has been here for close to 140 years, a zbor ako tento a spoločenstvo ako toto, ako tomu rozumiem, tak už tu existuje blízko tomu 140 rokov. Is a gift from God. Je darom od Boha. And also for us today it's a gift from those that came before us. A tiež pre nás dnes sú, je to vlastne darom všetci tí, ktorí boli pred nami. All we can do is thank God for what he has committed to us and for those that faithfully served before our time. A môžeme byť vďační Bohu, čo nám odovzdali a to, ako slúžili Bohu predtým, než my sme vstúpili do tej služby. And it's true of the Christian faith generally too. We have received it from each generation between us and Christ. A to je pravda aj o celkovej kresťanskej viere, že my sme ju prijali od každej tej generácie, ktorá tu žila a niesla ďalej tú vieru od čias Krista až po dnešok. Many, many others before us have walked in faith and lived and shared their testimony. Mnohí, mnohí pred nami chodili vo viere a žili a zdieľali sa so svojím svedectvom. So when last Easter we affirmed together he is risen, he is Lord, it wasn't something we made up. A teda keď sme aj uplynulú veľkú noc vyznávali a tešili sa, že on vlastne vstal z mŕtvych, Kristus a hlásali to, tak to nebolo niečo, to nie je niečo, čo my sme si vymysleli, čo my sme urobili. It was something that was faithfully passed on to us. Ale to je niečo, čo verne nám bolo odovzdané z generácie na generáciu. So we have this ministry to receive and ultimately and first and foremost that means receiving Christ ourselves. A teda táto služba nám bola odovzdaná a v konečnom dôsledku, a to je to najhlavnejšie, to znamená prijať túto službu a to je prijať Krista samého osobne. And this is how it was for Paul. A tak to bolo aj pre Pavla. At first he thought that Christ and his followers were so much foolishness, a nuisance and a problem. A
najprv hovorí vlastne, že takáto služba Kristovi je bláznovstvom a proste pre mnohých je to takým bláznovstvom. But one day when he was on the way to Damascus to arrest followers of the way, he was arrested. A on teda ich považoval týchto, ktorí slúžili Kristovi za bláznov a ich zatváral, ale potom jedného dňa, keď išiel do Damasku, tak on sám bol vlastne zajatý. He was stopped on the road by a great light. A bol zastavený na tej ceste s veľkým svetlom. And he heard the voice saying to him, Saul, Saul, why do you persecute me? A počul ten hlas, ktorý hovoril ku nemu a pýtal sa, Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? And when he got up from the ground, having fallen from his the animal he was riding, he found that he was blind. A keď vstal zo zeme, kde padol z toho zvieraťa, na ktorom jazdil, tak vlastne zistil, uvedomil si, že je slepý. He who had come to arrest others found he now had to be led by the hand like a child into the city. A potreboval, aby ho niekto iný chytil za ruku ako dieťa a doviedol ho do mesta. How humbling that must have been for him. A aké pokorujúce to pre neho muselo byť. And sometimes it takes something dramatic like that to get us to listen. A niekedy je potrebné niečo takéto dramatické, aby sa udialo, aby nás to priviedlo k tomu, že počujeme a počúvame. Suddenly Paul sitting in that room in Damascus in the dark now because he couldn't see, had a lot of time on his hands. A zrazu Pavol teda sedí v tej miestnosti v tme, lebo nič nevidí a má veľa času rozmýšľať. And one day he received a visit. Someone came to visit him, and in fact it was one of those despised followers of the way that he had come to arrest. A jedného dňa k nemu príde návšteva, niekto príde navštíviť a bol to jeden z tých nasledovníkov Krista, ktorých on prišiel, aby ich uväznil. And it is amazing how this man Ananias who came to visit Paul or Saul, how he addressed him. He called him brother. He said, "Brother Saul." A je to úžasné, že ako tento človek Ananias, ktorý ho prišiel navštíviť, sa k nemu prihovorí a ako ho osloví. A on ho osloví brat Saul. Now Christ who had spoken to him on the road a few days before was speaking again through the voice of a man, one of his servants. A ten Kristus, ktorý hovoril ku nemu predtým, na tej ceste o niekoľko dní predtým, teraz k nemu hovorí skrze ústa jedného zo svojich služobníkov. And whatever Ananias shared with Saul about the faith and what Christ had done for him. A čokoľvek sa Ananias dielal s Pavlom o svojej viere a o tom, čo Kristus urobil pre neho a s ním. Shared through this man's kindness. A dielal sa teda s Pavlom o tom. It must have reached Paul's heart because it says he got up and was baptized. Ale nevieme teda presne, čo to bolo, ale Pavlovo srdca sa to dotklo, lebo čítame, že on potom vstal a dal sa pokrstiť. His heart was and his life was turned upside down. Jeho život bol obtočený na ruby, opodatený na hlavu. Before Paul could ever write in 2 Corinthians, we have this ministry. A predtým, než Pavol mohol napísať sem v tomto liste, druhom korinským do Korintu, že my máme túto službu. He had to meet him whose ministry it is. A on musel sa stretnúť s tým, koho služba to je, komu vlastne potom slúži. He had to meet Christ and receive from Christ forgiveness for his own sins. Musel sa stretnúť s Kristom a prijať od Krista odpustenie pre svoje vlastné hriechy. Acceptance and fellowship with God. A prijať to spoločenstvo s Bohom. And so it is with each of us too. Before we can assume our intended ministry, we also have to be ministered to by God, to be forgiven, to be received, for us to accept and receive salvation through Jesus Christ. A teda predtým, než my sami môžeme vstúpiť do akejkoľvek služby a prijať službu, musíme si nechať poslúžiť
samotným Bohom v tom, že aby nám, aj nám, aby aj my príjmeme to odpustenie hriechov a spasenie skrze krv Pána Ježiša Krista. And alongside this ministry that we receive personally from Christ, it is interesting, I think, that the ministry we receive also from Christ's church. A popri tej službe, ktorú prijímame od samotného Pána, aby sme teda slúžili, je aj tá služba, ktorú my sami prijímame od cirkvi Pána Ježiša Krista. What I mean is that Paul Saul didn't just have a private mystical experience that changed him overnight. Čo si teda, čo pod tým myslím, je to, že Pavol Saul teda nemá len nejakú súkromnú mystickú skúsenosť, ktorá ho premenila cez noc. But an obedient believer came and met Paul at his or Saul at his point of need. Ale ten poslušný učeník prišiel a stretol sa s Pavlom v bode, keď on to veľmi potreboval. So we do have this ministry to receive from Christ. Teda potrebujeme túto službu prijať skrze Krista. But each of us all need to be ministered to by his body, the church. Ale každému z nás musí byť aj poslúžené skrze Kristovo telo, skrze cirkev. The healthy body ministers to its members. A to zdravé telo slúži svojim údom, členom. Our ministry is meant to be supported by the warm fellowship in the community of faith. A naša služba má byť podporená takým vrúcným spoločenstvom v spoločenstve, v komunite viery. And as within the church there is love and fellowship and ministry one to another. A tak ako vnútri cirkvi je láska, spoločenstvo a služba jeden druhému, then there lives among us something worth sharing outside the circle. A znamená to ale, že sa s tým máme všetkým zdieľať aj mimo toho kruhu. That warm Christian fellowship the world is hungry for. A svet je hladný a túži po tom teplom, vrúcnom kresťanskom spoločenstve. I'm hungry for it. Ja som hladný po takomto spoločenstve. Speaking of being hungry, eating together is all very often part of this fellowship we enjoy. A keď hovorím o tom hlade, tak vlastne to spoločné jedenie je súčasťou tohoto spoločenstva, o ktorom hovoríme. And I know that is something that followers of Christ share in common both here in Eastern Europe and in Canada, the United States. A je to niečo, čo nasledovníci Krista spolu zdieľajú tak v Kanade a Spojených štátoch, ako aj tu vo východnej Európe, že máme aj spoločenstvo pri jedle, pri stole. I know it takes work and it takes effort, but what a rich blessing it is. Ja viem, že to potrebuje to úsilie a náklady, ale aké požehnanie to prináša. Intimacy and community are built across a dinner table. A taká vzájomná blízkosť a spoločenstvo je budované pri tom spoločnom stolovaní. And we have been so blessed to share some of that in these days in your country and in the Czech Republic. A boli sme požehnaní tým, že niečo z toho sme práve aj my mohli v týchto dňoch zažívať vo vašej krajine aj v Českej republike. So we have this ministry to receive, but secondly we have this ministry to proclaim. Teda máme túto službu prijímať, ale po druhé máme túto službu aj hlásať. But there are many other voices also proclaiming, also sharing their story, their message. What makes ours different? Ale je mnoho iných hlasov, ktorí hlásajú tú svoju pravdu, svoju službu, ale čím je tá naša služba, naše hlásanie odlišné? Paul shows us here that we really do have plenty to say and it isn't second class at all. A Pavol nám ukazuje, že my máme toho veľa čo povedať a nie je to niečo len druhotriedne. Follow the text. He says, we have this ministry which brings righteousness, verse 9. A keď sledujeme ten text, tak hovorí, že máme túto službu, ktorá prináša ospravedlenie.
which lasts, ktorá trvá, which lifts veils, ktorá prináša, ktorá stále trvá, which brings freedom and which transforms, ktorá prináša slobodu a ktorá premieňa. Now look at this: righteousness, constancy, clear vision, freedom and transformation. Teda pozrime sa na to: spravodlivosť, vytrvalosť, pravá sloboda a neviem ešte jedno tam je. This is not a shabby list in any way of counting. A to nie je len nejaký taký obyčajný zoznam, akokoľvek by sme to počítali. And these are the characteristics of the gospel, of the message we have to proclaim. A toto sú charakteristiky posolstva evanjelia, ktoré my máme hlásať. If the product that we had to offer were dull or unreliable or it broke very easily, then there might be some cause for embarrassment or hesitancy in recommending it. A keď teda by sme niečo propagovali, nejaký výrobok, ktorý by sa o chvíľu pokazil alebo teda neslúžil svojmu účelu, tak to prináša potom sklamanie u tých ľudí, ktorým by sme to, asi by sme to nerobili radi, keby sme to mali tak robiť. Paul wants us to see the excellence and the surpassing glory of the gospel, and so he gives us a comparison. A Pavol chce, aby sme videli tú výnimočnosť a tú neopakovateľnú a nepredstaviteľnú slávu toho, čo my máme hlásať, a dáva nám evanjelium a dáva nám príklad. He takes us back to the Old Testament and the story of the history of Israel. A berie nás späť do starej zmluvy a do histórie Izraela. To when the old covenant, the legal system was established with the Ten Commandments. Keď bol založený ten starozákonný systém, v základe ktorého bolo desatoro. These God-given boundaries for living. Tieto Bohom dané hranice pre život. The problem with this system was that although it did reveal the will of God, a ten problém s týmto systémom bolo, že on zjavoval Božiu vôľu, it was unable to provide the power for actually doing it. Ale nebol schopný poskytnúť aj silu k tomu, aby to sme my ľudia skutočne aj žili. For showing people that they fell short and pointing out the right direction they should go, it was fine. Pre ukázanie toho a odhalenie toho, že sme nedostatoční, aby sme to naplnili a žili, a pre ukázanie toho, že toto je ten správny smer, správny spôsob, na to bolo to dobré. And so it did possess a certain limited glory. A teda prinášalo to určitú ohraničenú slávu. But as for righteousness, that quality which allows a person to stand with confidence and hope in the presence of God. Ale čo sa týka spravodlivosti, ktorá vlastne umožňuje stať človeku s takou dôverou a nádejou v prítomnosti Božej. This righteousness it could not give. Takúto spravodlivosť tento starozákonný systém nemohol dať. And Paul and the Holy Spirit would have us see that this is exactly this righteousness, that missing righteousness, is what we now in Christ have offered to us. A Pavol na to poukazuje, že táto chýbajúca spravodlivosť je niečo, čo nám teraz je v Kristu ponúkané a dávané. The New Testament does not just conceive of a car, but it gives us the gas to put in the car to make it run. A teda nová zmluva, obrazne povedané, nám nielen dáva auto, ale nám dáva aj palivo, benzín do toho auta, aby sa to auto aj mohlo hýbať. And another point that Paul makes is the transient or the temporary nature of the old way. A ďalší bod, ktorý Pavol tak odhaluje a ukazuje, je tá dočasnosť tej starej cesty. When Moses came down the mountain after having been with God, we're told that his face shone. A keď Mojžiš teda prišiel dole z hory, potom čo bol s Bohom, tak hovorí nám písmo, že jeho tvár žiarila.
His face was shining so brightly the people were afraid to come near him. A jeho tvár žiarila tak jasne, že ľudia sa obávali prísť k nemu. But he called to them and delivered to them the message God had given him. Ale on im odovzdával vlastne to posolstvo, ktoré mu Boh zveril. And afterwards it seems to diminish the fear the people felt at seeing him and his face glowing, he started to wear a veil to hide his face so that they wouldn't be so afraid of him and keep away. A potom keď zistil teda, že ľudia sa boja, pretože jeho tvár takýmto spôsobom žiaril, tak vidíme, čítame, že si dal vlastne na tvár závoj, aby neboli odstrašovaní tou žiarou jeho tvári, ale aby prichádzali k nemu a počúvali to posolstvo. But now as Paul thinks back about that time so long ago, ale teraz keď Pavol vlastne uvažuje o tom a opisuje tieto časy pred dávno minulé časy, Paul suggests a second reason or another reason why he thinks Moses wore the veil. Tak potom navrhuje a hovorí aj o druhej príčine, prečo Mojžiš vlastne nosil takýto závoj na tvári. He says, Paul does, that Moses wore the veil so the people wouldn't see his glowing face fading back to normal. A hovorí, že vlastne Mojžiš nosil tento závoj aj kvôli tomu, aby ľudia nevideli, keď tá jeho žiariaca tvár sa opäť premiení alebo prestane žiariť a stane sa normálnou. He didn't want them to see the radiance fading away. On nechcel, aby videli, ako tá žiara jeho tváre odchádza. Isn't that a very human reaction? Nie je to taká veľmi ľudská reakcia? Moses had talked with God himself. Mojžiš sám hovoril s Bohom. He had been so close to God that he had taken on some of that glory and was reflecting it. On bol tak blízko, že prebral niečo z tej Božej slávy a odrážal to. And now he wanted to hide from his followers the fact that he was slowly fading back to just normal. A teraz chce od svojich nasledovníkov, spoluputníkov nejak zakryť to, keď vlastne sa vracia späť do normálu. And as it was with Moses, so with the system, the Old Testament system that he instituted. A tak ako to bolo s Mojžišom, takisto to bolo aj s tým starozákonným systémom, ktorý Mojžiš založil. The Old Covenant had a temporary glory. Tá stará zmluva mala dočasnú slávu. But now in the greater heat and light of the New Covenant, it seems so much less. Ale teraz vo svetle a v tej žiare novej zmluvy sa ukazuje ako taká oveľa slabšia. Think of it this way, the needful glow of the candle before dawn. A myslíme na to tým spôsobom, že tak ako predtým, než sviečka je zapálená, is faint when you look at it at noon. Je vlastne to nič oproti tomu, keď sa pozrieme na mesiac. Now if our ministry, the gospel ministry, were a ministry whose glory was fading away, a keď naša služba, vlastne tá sláva tej našej služby tak ako sa pomaly vytráca, we might be embarrassed to show it to the world. Tak možno sme tak vlastne v rozpakoch to ukázať tomuto svetu. But Paul says the very exact opposite is what's happening. Ale Pavol hovorí úplný opak toho, čo sa stáva. He writes, and we with unveiled faces, clear faces, on hovorí, že my vlastne s nezakrytou tvárou, s jasnou tvárou, we reflect the Lord's glory. Odrážame Božiu slávu. And we are being transformed into his likeness with ever increasing glory. A že budeme premieňaní na Pánov obraz s rastúcou slávou. You see, Moses went back to normal gradually. A teda vidíme, že Mojžiš sa vracal do
takého normálneho stavu postupne, jeho tvár prestávala žiariť. But the scripture says that God's work in our lives should be making us more and more closely like Jesus Christ, more and more increasing glory. Ale Božie slovo nám hovorí, že Božie dielo v nás, nás má čoraz viac premieňať na Kristov obraz, aby tá sláva čoraz viac z nášho života vyžarovala. The gospel that is given to us to proclaim is not one which condemns. A to evanjelium, ktoré sme dostali, aby sme ho hlásali, nie je niečo, čo odsudzuje. But one that justifies and empowers us. Ale niečo, čo nás ospravedlňuje a zmocňuje. We don't offer a list of rules to be kept. My neponúkame zoznam pravidiel, ktoré majú byť dodržiavané. But a living Lord to know who gives the power for practical everyday living. Ale živého Pána, aby ho ľudia spoznali, ktorý dáva moc k tomu, aby sme tak ako on žili v každodenný život. Many years ago there was an agnostic, an unbeliever who wanted to show that he could help someone without the aid of God. A pred mnohými rokmi žil jeden agnostik, neveriaci, ktorý chcel ukázať, že on dokáže pomôcť bez Božej pomoci, alebo aby sa to pripisovalo Bohu. So for his experiment he chose an alcoholic. He chose someone who was addicted to drink. A teda pre svoj experiment si vybral alkoholika, niekoho, kto je závislý na pití. And he set out without any use of God by human aid and help to help this person break his habit. A vlastne chcel bez akejkoľvek Božej pomoci, len tým teda ľudským úsilím, ukázať, že môže pomôcť tomu človeku, aby svoju závislosť premohol, aby skončil s týmto svojím zvykom. But as he worked away with this man, he found it was harder than he thought. Ale keď teda pokračoval v práci s týmto človekom, tak zistil, že je to oveľa ťažšie, než predpokladal. He found that the man had lost all ability to resist temptation. A zistil, že tento človek stratil akúkoľvek schopnosť odolávať pokušeniu. And the only way he could keep him from going to the drinking place or the tavern was to take him by the hand and walk with him. A že jediný spôsob, ako vlastne zabrániť tomuto človeku, aby nešiel do krčmy, alebo teda na také miesta, je, že ho zobrať za ruku a ísť s ním. But he didn't give up and he hoped that one day by just working harder and keeping on, one day eventually he would be successful. Ale nedávalo to nádej, že keď teda to bude stále robiť, a takže jedného dňa potom príde úspech. One day a friend met him and said, "Well, how is your experiment going? How are things going with this man with whom you are working?" A jedného dňa ho stretol priateľ a spýtal sa, tak ako tvoj experiment pokračuje s tým človekom, ktorému chceš pomôcť, aby sa zbavil alkoholizmu. He said, "Well, I was doing fairly well." A on hovorí, tak robím celkom to celkom dobre. Until one day we went down the street and there was a group gathered on the corner and they were singing. Až jedného dňa, keď sme išli dole ulicou a na rohu tej ulice sme videli skupinu, ktorá spievala. And somehow they persuaded this man that I've been working with who was addicted to alcohol, they persuaded him to kneel and pray and ask for God's help, ask for God to save him. A nejako oni presvedčili toho človeka, ktorým ja pracujem, alebo som pracoval, aby proste poklakol a prosil Boha o pomoc, aby sa modlil k Bohu a prosil Boha o pomoc. And now I don't have to take him by the hand anymore. He can walk by those places by himself. A teraz už teda ho nemusím držať za ruku, on môže kráčať na tie miesta sám. And this is an example of the power that comes with the gospel, that God empowers it to change us on the inside. A to je príklad toho, ako evanjelium a Boh dáva tú moc, aby sa človek zmenil zvnútra.
we are still frail and human and subject to mistake. My sme stále krehkí a sme ľudia a robíme chyby. Sometimes even though we've known the Lord for a long time, we may get tired and feel like wandering away. A hoci poznáme Pána dlhé roky, môže sa stať, že to tak vnímame, cítime, ako keby sme odchádzali preč niekde. And there's an English hymn that talks about this, and it says, I am something like, Lord, you know, I feel like wandering. A je jedna anglická pieseň, ktorá hovorí o tom, že Pane, ty vieš, že sa cítim ako ten, ktorý sa túla, ktorý pochybuje. You know how I am inclined to leave you. A vieš, že ako ja vlastne inklinujem k tomu, aby som ťa opustil. So when we know that about ourselves, it's reasonable to ask, well, how can I possibly have a part in this ministry? A keď toto o sebe vieme, že máme takúto náchylnosť, tak potom sa pýtame, ako môžem ja byť súčasťou tejto služby. This ministry is too big for me and my strength is too small. Táto služba je oveľa väčšia než ja, moja sila je veľmi malá. Don't you sometimes feel that way? Necítite sa aj vy niekedy presne takto? What a dreadful responsibility to be responsible to share this good news with a needy world. Aká je to veľká zodpovednosť vlastne zdieľať sa s touto dobrou správou, s evanjeliom, s týmto svetom, s ľuďmi v tomto svete. I remember struggling with the call of God when I sensed he was calling me to ministry. Pamätám si, keď teda som to tak vnímal, že Boh ma povoláva do služby. In fact, I remember my feeling when the church in Windsor asked me to come as pastor. A v skutočnosti si pamätám aj ten pocit, keď zbor vo Windsore ma pozval, aby som bol ich kazateľom. I think I shared with my wife at the time, Heather, she's still my wife. A vtedy som sa zdieľal s mojou manželkou Heather, ktorá je stále mojou manželkou. The reason I can think of for saying no to the call is that I am afraid. Že tá príčina, prečo rozmýšľam o tom povedať nie na toto zavolanie, je tá, že sa bojím. But then at the same time as I said that, I realized that that's not a good enough reason. That's not a good enough reason to say no. Ale v tom istom okamihu som si uvedomoval, že to nie je tá celkom dostatočná a dobrá príčina, môj strach k tomu, aby som povedal nie. If God is who he says he is and who I believe him to be, then my being afraid is my problem, but it's not a good enough reason to say no. A keď teda Boh je taký, aký je, ako v neho verím, tak vlastne ten môj strach nie je dostatočnou príčinou k tomu, aby som povedal nie pre povolanie do služby. Paul puts it this way, such confidence as this is ours. A Pavol to hovorí tým spôsobom. Takáto dôvera alebo nádej je vlastne naša. Not that we are competent in ourselves to claim anything for ourselves. Nie, že by sme boli schopní vymyslieť niečo sami o sebe. But our competence comes from God. Už ako sami za seba, ale naša schopnosť je z Boha. He made us competent as ministers of a new covenant. On nás uspôsobil, aby sme boli služobníkmi novej zmluvy. On what occasion the great pianist Paderewski was playing a piano concert in New York City's Carnegie Hall. Pri jednej príležitosti veľký klavirista, neviem ako sa, nezachytil som meno, mal hrať v Carnegie Hall v New Yorku. Koncert veľký. In the audience that night there was a young mother with her little son, her little boy. A v hľadisku ten večer bola matka so svojím malým synom. And during the intermission in the middle of the evening, as sometimes happens, she noticed, oh, he's gone, my little boy is gone, he's not here beside me. A naraz v strede toho koncertu, v strede večera,
si uvedomila, ho, tento môj syn niekde zmizol, on už nie je tu vedľa mňa, niekde odišiel. Aha, že počas prestávky. And then all of a sudden she heard coming over the same piano that the great pianist had been playing a moment ago. A potom naraz počula, že na tom istom klavíri, kde tento veľký klavirista pred chvíľou hral, the sound of this little tune that a child might play, in English we call it chopsticks. A tak počula taký zvuk, ako keď teda takýto malý chlapec, dieťa, môže hrať na tom piáne. You play it with two fingers. You go dot, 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 dot. Tak ako ďateľ proste, aj my to máme v slovenčine, tak, že tak ako ďatluje na klavíri dvomi prstami. And there was her son. He had gone to the front, he had got on the piano bench, and now he's playing the same piano that the master had been a moment ago. A to bol jej syn, teda on tam sa nejak dostal k tomu pianu, kde predtým ten majster hral a on tam vyľudzoval tie tóny tými dvomi prstami ako ďateľ. The mother was horrified and afraid and embarrassed for her son. A matka samozrejme bola zhrozená a proste vyvedená z miery kvôli svojmu synovi. But suddenly the hall was filled with beautiful concert music once again. Ale zrazu tá hala bola opäť naplnená nádhernou koncertnou muzikou. Because when Paderewski, the master, had heard the sound of the boy, he slipped up behind him and reached his hands around the boy and started to play a beautiful accompaniment to what the boy was playing. Lebo ten Paderewski, ten slávny pianista, keď počul tohto malého chlapca, ako tam ťuká do klavíra, tak ho tak objal svojimi rukami a dopĺňal to jeho ťukanie nádhernou hudbou, ktorú on hral. And this is exactly what God wants to do with you and me, with my church and your church, to make us sound beautiful playing his song. A to je presne to, čo Boh chce urobiť s tebou a so mnou, aj v tvojom zbore, aj v mojom zbore, aby doplnil tou nádhernou hudbou, tou nádhernou piesňou tú našu nedokonalú službu. To make us competent as his ministers. Aby nás urobil kompetentnými, schopnými ako svojich služobníkov. So just to conclude, we have this ministry to receive from God. Takže už na záver musíme túto službu prijať od Boha. For our own need. Pre našu vlastnú potrebu. And from one another to build up one another in the faith. A pre jeden pre druhého, aby sme sa vzájomne budovali vo viere. We have this ministry to proclaim that has a lasting glory and it is actually able to do what nothing else can. A musíme túto službu hlásať, odovzdávať ďalej ako takú, ktorá má trvalú slávu, ktorá nepominie. This ministry that has a radiance that's increasing and has no competitors really in this world. A ktorá má také vyžarovanie, ktorá rastie, ktorá nemá žiadnu konkurenciu, cie schopnú inú takúto službu v tomto svete. And finally we have a God who sustains those that he calls. A nakoniec máme Boha, ktorý drží tých, ktorých on sám povoláva. What shall we say to these things? A čo máme povedať o týchto veciach na záver? We can do no better than Paul. Nemôžeme to urobiť lepšie ako Pavol. Where he says, since through God's mercy we have this ministry, we do not lose heart. A keď on hovorí, preto keď z milosti máme takúto službu, neochabujeme. May this be our experience, whether it's in Windsor. We're only about, I think this year we will be 88 years, so we're young compared to you folks. A nech takúto skúsenosť máme my vo Windsore, ktorý akože sme mladší, máme tohto roku len 88 rokov. But whether it's in Windsor or here and at your church here in Slovakia. Ale či je to vo Windsore, alebo tuto, v vašom zbore na Slovensku. Wherever we find ourselves, we have this ministry.
Kdekoľvek sa nájdeme, my máme túto službu, that God has given us, ktorú nám Boh odovzdal. And it is a privilege and a blessing. A to je veľké privilégium a veľké požehnanie. Let us pray. Modlíme sa. Lord, we thank you so much for being willing to trust us with a part in your work. Ďakujeme ti, Pane, veľmi sme vďační za to, že si nám zveril a dôveruješ nám tak, že si nám zveril časť svojej práce. For putting holy things into our hands. Že si tie sväté veci vložil do našich rúk. We know we are so unworthy and so unable ourselves. My vieme, že sme takí nehodní a neschopní sami od seba to konať. But we thank you for your word tonight that shows us that you don't mean us to do it by ourselves. Ale ďakujeme ti za tvoje slovo, ktorým nám ukazuješ dnes večer, že ty si nepredpokladala, nemyslíš, že by sme to mali konať zo svojej vlastnej sily a sami. And I pray that you would give us your spirit in fresh measure for a new and continuing exploits in the gospel. A prosíme ťa o to, aby si nám dal svojho ducha v takej novote a v novej sile, aby sme mohli tak objavovať nádheru tvojho evanjelia, vybrať z toho všetko to bohatstvo, ktoré tam je skryté. That being changed day by day ourselves, we may offer the good news that brings freedom and forgiveness to our friends and countrymen. A tým, že sami sme každý deň premieňaní na tvoj obraz, týmto tvojim evanjelium, aby sme to vedeli potom poskytnúť aj ďalej túto možnosť premeny a ukázať na túto možnosť premeny aj svojim blížným, svojim spoluobčanom aj v tejto krajine. In the strong name of Jesus we pray. V mocnom mene Pána Ježiša Krista sa modlíme. Amen. Amen.